Hliva ústricovitá priamo podporuje tvorbu a diferenciáciu imunitných buniek v kostnej dreni, zvyšuje prirodzenú nešpecifickú imunitu, zvyšuje tvorbu protilátok, hlavne sekrečného imunoglobulínu A, ktorý posilňuje sliznice, zvyšuje ich odolnosť a bráni tak prenikaniu baktérií a vírusov. V praxi sa osvedčilo používanie celej hlivy ústricovitej alebo len niektorých výťažkov alebo extraktov z tejto hlivy. Ja osobne a zásadne používam celú hubu, celú hlivu ústricovitú, pretože okrem tých známych beta-glukanov, alfa-glukanov obsahuje veľmi cennú hubovú vlákninu. Hubová vláknina spolu s hubovými polysacharidmi tak pôsobí ako prebiotikum. Z ďalších látok, ktoré ešte hliva ústricovita obsahuje, je to ergosterol, čiže provitamín D, ktorý sa účinkom slnečného žiarenia mení na vitamín D. Tento je dôležitý pre správny vývoj kostry a správny rast každého dieťaťa.